dajte to u nás. Eni. Zámenníkov jedna. Tam je to.
time of forgiveness. And this. Nem tudom, hogy ez ugye. Takže vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Dovolte mi, aby som vás oboznámil s programom dnešného zasadnutia. Zároveň dovolte, aby som privítal aj ostatných hostí a taktiež našu právnu zastupcu pána Viktora Čapova. Prvým bodom je otvorenie. Druhým bodom určení overovateľov, voľba návrhovej komisie. Tretím bodom vysporiadanie nájomníkov v rade, ale to právom krásna hovorka. Zmluvy v budúcich zmluvách. Štvrtým bodom vysporiadanie. Máme tu prítomných poslancov, ktorí doplňujúci na dnešnom programu. Áno. Prečítam návrh znovu uznesenia, aj keď som to opravdu hlasovaný.
Mali by sme mať dva uznesenia, zvlášť k jednej zmluve, a to sa jedná o zmluvu o budúcej zmluve pána Kuna. A druhé uznesenie zmenu o budúcej zmluve práve medzi pani bandou Krekešovou a otcov Krasnohorský podchade. Mám niekto k tomu ešte niečo? Ja aj okrem iného chcem vám podotknúť, že aj pán inžinier Robert Krekeš má vypracovaný znalecký posudok a obec tiež dala vypracovať znalecký posudok. Takže to mám v nadhľadnutiu. Vychádza tam cena. Znalecký posudok sa robil unblock na tú celú jednu parcelu, ktorá má tuším 10 000 m štvorcový. 1 m štvorcový bol ohodnotený na 7,70 eur. Za meter štvorcový. Mám niekto ešte nejakú inú pripomienku? Po prípade mám tu, viem poskytnúť, neviem vám ho dať, ale viem poskytnúť ten znalecký posudok. Na rozhodnutiu, či jeden, či druhý. Mám niekto záujem? Ďalší sa. Ja by som ešte pripomínal. Áno, nech sa páči. Že v podstate zmluvu, ktorú pracoval pán doktor Čáko, pripomienkovali. A takto ja som vám hovoril tá zmluvy, lebo ešte pani Šponková prepracovala tú zmluvu, hej, v podstate, lebo niektoré veci sa vypustili, hej, unblock, predmet, ani vôbec sa to nemení, hej, ale možno poprosím pani Šponkovú, keď sa k tomu vyjadri, lebo nevideli tú zmluvu poslanci, hej, teraz vidia to výkvar. Ale takto, pán Krekeš, to bol aj môj návrh, vám viete, že v podstate... Jasné, ale nemali sme bol zlož nejakú preverať zmluvu, hej, lebo jedna bola rozdistribuovaná. Ja si myslím, že už potom by bolo korektne zapracovať do ostrej zmluvy, lebo teraz schvaľujeme návrh a práve preto, pokud sme dostali ultimátum od Slovenského národného múzea, aby sme vedeli pokračovať ďalej. Hej. Ale aby to nebolo prekvapenie, hej, že teraz som niečo rozdal a je to niečo iné, ako bolo pripomienkované pán doktorom. Hej, tam sa následne tak či tak ostra zmluva musí taký spalovať. Hej. Teraz kvôli Slovenskému národnému múzeu, aby sme boli nápomocní, potrebujeme tieto návrhy v budúcich zmluvách schváliť, aby sme ostali pri tej alternatíve A a nie prejsť pri tej alternatíve B. Takže z toho titulu sme aj narýchlo zvolali to spoločné zastupiteľstvo, aby teda som dokázal potom spracovať nejaké vyjadrenie pre Slovenské národné múzeum, buď priebehu zajtrajška, alebo medzisiatka. Tak to bude dobre, pani Šmatová? Keď môžem k tomu, prvotný návrh, ktorý vlastne asistent zapracovaný, čo pán doktor Čáko spracoval, pán Krekeš, by ste mi preposlali včera. Tam viac menej neboli nejaké konkrétne termíny. A toto je dôležité, čo v tej zmluve o budúcej zámene zmluve musí byť. Lebo pre nás je to východisko. Lebo keď to bude len zmluva bez niečoho a že bezodkladne, to nám nerieši problém. Tam potrebujeme konkrétne veci do konkrétneho termínu a dá sa povedať, že už aj. Že to znamená, že tam tie termíny, ktoré sú v tom návrhu, čo teraz pán Krekeš rozdal, tie sú fakt hraničné. To znamená, že do 15.1. by mala byť ostrá zámena zmluva uzavretá a následne hneď robiť vklad do katastra, vlastne zameniť pozemky, tak aby obec ako vlastník budúcich, teda tých stánkov, ako budúci vlastník hneď dala súhlas na odstránenie a s tým, že ideme už riešiť vlastne vo februári, potrebujeme riešiť žiadosti na stavebný úrad o odstránenie stavby. Ja som za to, aby sa tieto zmluvy o zámenej zmluve, takisto týmto zmluvám o budúcej zámenej zmluve, respektíve o druhej zmluve pána Kuna, budeme aj tak potrebovať od týchto majiteľov súhlas. Hej. Či od jedného, či od druhého by som nemusel obdržať súhlas. Tým pádom vieme pokročiť nejakým spôsobom dopredu. Opravte ma, ak hovorím. Ale súhlas myslíte ako so zbúraním teraz? Lebo pán Krekeš nedá súhlas teraz. To bola tak druhá alternatíva. Teraz tu na tomto zastupiteľstve, to je potrebujem mať písomne doručené. Ja chápem, ale viete, to sú dve alternatívy, lebo buď tam tá zmluva o budúcej zámene zmluve mala vypovedať o tom, že pán Krekeš má nejakú záruku od obce a na základe toho udelí súhlas so zbúraním a budeme riešiť, dá sa povedať, hneď v januári veci, ešte ako s ním, ako s vlastníkom budú týchto stavieb.
Alebo druhá alternatíva je tá, to že keď... teraz počas toho covidu, alebo máme tvrdý lockdown a neviem, ako to si nemá. Ale teraz poviem konkrétne. Znalecké posudky máte. Geometrický plán má pán inžinier Kerekes vypracovaný. Overenie v katastri trvá 7 pracovných dní. Geodet, keď mu pán Kerekes povie, geodet to odniesie na katastri budúci týždeň, dajme tomu. To znamená, začiatkom januára ten geometrický plán bude overený. Je automaticky podkladom, alebo respektíve podkladom na ostrú zámenu zmluvu. Lebo na ostrú zámenu zmluvu už nič iné nechýba, len toto. Keď máte ohodnotené pozemky, nie, ja akože jedine to ešte musíte zverejniť na verejnej tabuli. A to práve ten termín, respektíve, keď teraz ten zámer zverejníte, tak akurát sa dá vlastne overiť geometrický plán. A tým pádom sú podklady na uzavretie ostrej zámenej zmluvy hotové. Pán doktor, nie opravte ma, ale ja tu akože, viete, to znamená, že konkrétny termín sa dá určiť. Nie len tento názor. Ako, a potom viete, lebo na základe toho, keď sa uzavrie ostrá zámena zmluva, dajme tomu do toho 15. januára, vidím to reálne, keď sa všetky kroky takto urobia, ja tak vidím to reálne. Ja to reálne nevidím, lebo my budeme dovolenkovať, takže neviem, či to vystíhame. Tak ale je taký problém urobiť spolomocnenia, tak... Akože spravíme teraz ostrú zámenu zmluvu? No ostrú nemôžete, lebo nemáte geometrický plán overený, nemáte číslo parcelné. Nemáte pozemok parcelného čísla, ktorý je predmetom zámeny. Nemáte vlastne tam ten predmet zámeny, jasne definovaný. Tak ešte tam nie je geometrický plán, ale aj plnosné. On nie je, ale nie je overený katastrom. Návrh o budúcej zmluve, hej? Lebo aj teraz, čo sme znalecký posudok vypracovávali, tak sa vypracovával komplet na celú parcelu. Hej? Čiže nie je len na tých 400 metrov štvorcových, kde bude mať pán Kerekes Ja chápem, len ono je to tak, viete, napríklad konkrétne z toho pozemku, z tých neviem koľko, 14 tisíc či koľko metrov štvorcových, momentálne už je vydané rozhodnutie o vyňatí, trvalom vyňatí poľnohospodárskej pôdy. Ideme to dávať v januári, to ideme... Prosím? Čo? A poľnohospodárska pôda je to. To je poľnohospodárska pôda, trvalý trvalý poraz, áno. Takže je tam vydané rozhodnutie, geometrický plán už bol minulý rok overený, s tým, že v januári ideme dávať vklad do katastra. V Slovenské národné múzeum ideme dávať vklad do katastra a z toho pozemku bude vyčlenený taký kus, ktorý vlastne akurát hranica toho pozemku bude hraničiť s pozemkom pána Kerekeša, ktorý, takže tie geometrické plány musia pasovať, respektíve nesmú sa prekrývať. Tam je presne, lebo tam je ten sakovací vrt, tam je vlastne ten pripojovací bod všetky sieti. To je konkrétne robené to akože nie len tak, že akokoľvek, ale to je už presne dané. A pán Kerekes o tom vie, my sme to riešili, dá sa povedať, v máji pán Palacko už začal riešiť geometrické plány, ten váš aj tento previňatie pod stánkami. Takže to sú už konkrétne veci, tam sa, nehovorím, že sa nedá niečo posunúť, ale už veľmi nie. No a len hovorím, aby sa na to myslelo, že už z toho pozemku 2200 metrov štvorcových v januári to prejde katastrálnym konaním. Bude to samostatné parcelné číslo. Koncom januára, začiatku januára. Prosím? Koncom januára. Čo, keď dáme v januári, začiatkom januára dáme návrh na vklad do katastra, tak bude prebiehať katastrálne konanie dňom podania návrhu. Začiatkom januára máme aj takto. Ale to riešime my, pán starosta, viete. Toto rieši Slovenské národné múzeum, za to hovorím my ako my. To znamená, že my dáme návrh na vklad do katastra, dňom podania návrhu sa začína katastrálne konanie. To znamená, bude prebiehať v januári. Dobre, uvidíme, kedy sa dokončí. Teraz potrebujeme na postupu zmluvu od pána Kerekesa v januári. Toto je ostatná zmluva, však táto budúca zmluva, teda zmluva v budúcej zmluve, obsahuje to isté, čo bude obsahovať ostatná zmluva. Minimálne ničo niečo bude. To je to, že prečo s tým teraz ušetíme a musíme to doľadiť, hej. Lebo tá ostatná nebude ničiť. To nebude mať názor, že zmluva v budúcej zmluve, ale bude mať názor, že zámena zmluva. Všetky body budú rovnaké. Akurát, že to bude podkladom pre vklad do katastra, to znamená, že musí byť perfektne urobená, lebo náhodou, aby sa nestalo to, že v katastri to zamietnú, respektíve vrátia na prepracovanie. Lebo môže sa to udiať, keď zmluva nesplňa tie náležitosti, ktoré má mať vlastne tá, ktorá je podkladom na vklad do katastra. Pán doktor, budete vedieť stíhať, takže ako nemohla spraviť tú ostrú zmluvu. Akurát parcelné číslo, ktoré zabezpečíme a vtedy môžeme už úplne konkrétne.
správne, že keď si dobre pamätám, geometrický plán vám robil, v máji začal robiť pán Palacko geodet. A tam on už určil parcelné číslo. Ja som to teraz ale je tam už dané parcelné číslo, ja som mala ten váš geometrak. To znamená akurát, že už je vypracovaný, máme konkrétne parcelné číslo, ale nie je overený katastrof. Takže nedá sa momentálne ešte použiť ako relevantný doklad, že toto prejde k katastrálnym podaním. Okay, hej? To bude, lebo potom už pán doktor povedal, že je schopný toto. Ja viem, no číslo máš. To znamená, že potom už vieme predložiť finálnu, hej? Ale nemali by tam byť diametrálne rozdiely oproti tejto. Preto robíme túto zmluvu. Dobre hovorím, či nie? Ale hovoríš tým, že ani nie je možné. No nie je možné, preto je zmluva o budúce, lebo nie je možné. Hej, ako ja mám, čo by nikto, keď nemám, už nepúšť, nie je tak, to budeme riešiť. Ale som predriesla taký návrh, keďže sme to dostali teraz a nevieme, a je to nejaký tých zmien, a keďže to už bude ostrá zmluva, aby sme si po pohode teraz prešli. Nie potom sa náhodou nikomu niečo nekde páči. Aby sme si prešli pre zmluvu. Preambuly má byť, to má byť akože taký slávnostný úvod, že prečo sa tá zmluva rieši. Tam nemajú byť ešte konkrétne údaje, len vyslovene taký úvod, akože navodenie na tú atmosféru tej zmluvy, že čo sa tam bude, respektíve prečo sa tá zmluva uzatvára. A to je vlastne presne toto, že ste nám zmluvali, čo to bude tak osobitným zreteľom alebo niečo, že tam to je jednoznačne uvedené, že nikto ináč nie. Je tam zmluva o združení, je tam účel, že prečo sa toto vôbec deje a tak ďalej. Nie len overený katastrof, áno. Vlastne ešte sa bude meniť zalomenie, lebo tam technicky, akože predpoklady boli také, že bude jedna stavba, druhá zalomená hore a nakoniec projektantom, dal som vám aj to nie každému, ale si môžete pozrieť, to bude lámať na to. To znamená, že bude tá malá zmena, ale budeme stále v tej rezervnej vytýčenej plope, ktoré stanovujú pamiatku výhľad. No ale aj tak musí byť potom adekvátne geometrický plán. Samozrejme, ale to je jedno zákazenia. Otázka 20 minút prekresliť toto. Aj, pravda, že to natiahne boli, tak nie je žiadny problém. Čo? 7 pracovných dní, nie je problém. 7 dní má či pôjde na katastrofu. Katastrofa má, ale... Áno, to je overia, ale vážne, geometrický plán nie je problém. Prosím? Viete, ako v podstate, keď sa určí lokalita, sú tam tie naše, by som povedala, výkresy. Lebo on je ten pozemok veľmi,
daný, rozumiete, on je daný tým sektorom 06, jedna hrana tam je jasná, druhá hrana je jasná tým pozemkom, ktorý my sme vyčlenili. Ďalej tam máte ochranné pásmo, to znamená, že tam sa veľmi hýbať nedá, tam akože to je na, na 10 cm. Áno, hovorím, že tam, tam veľa nie je možnosť. Môžete byť vidieť správne to ohraničné, dá sa hýbať takto, ako je kolíska z dieťaťa, hej? 3 metre sem, 2 metre sem, hej? Nič iné sa to nedá urobiť. No jedno, tu proste treba prepracať. Dobre, keď to za 20 minút sa dá, neviem, nie som biologi, takže... Ďalej už len ako predmet budúcej zámeny číslo 1. Dvojka.
si zamieniajúci tvar prehlasuje, že okamihu uzavretia tejto zmluvy je výlučným vlastníkom nehnuteľnosti v podiele 1:1 k celku evidovanej na liste vlastníctva číslo 689 katastrálneho územu v Krasnohorskej Potradie. A to pozemku parcelné číslo CKN387/5 druh pozemku trvalý právny poraz výmera 10 189 metrov štvorcov. Budúci zamieniajúci sa zaväzuje, že z pozemku číslo CKN387/5 sa odčlení samostatný pozemok vo výmere 400 metrov štvorcov na základe geometrického plánu vypracovaného autorizovaným geodetom a kartografom a overeného katastrálnym odborom, ktorý bude predmetom budúcej zámeny. Čiže ďalej už len budúci predmet budúcej zámeny číslo 2. No. Článok 2. Obsah budúcej zámennej zmluvy. Zmluvné strany sa zaväzujú, že do 15.1.2021 a za podmienok uvedených v tejto zmluve uzatvoria zámennú zmluvu, ktorej predmetom bude zámena predmetu budúcej zámeny číslo 1 za predmet budúcej zámeny číslo 2 bez nároku na finančné vyrovnanie. Bod 2. Budúci zamieniajúci. Tu by nemalo to uvedené náhodou, že príjomu tejto zmluvy Slovenskej poslednú číslo, neviem koľko, 2020 a ešte ten tvoj? Môže byť. Neviem, pán doktor, lebo neviem, či príjom, lebo dnes budeme to chodiť dávať na katastri, ale minimálne odvolanie dať, hej. V ďalšom bode, že pozemom, teda majetko zámenníka číslo 1 ohodnotí podľa znalského posudku číslo 2 to na 4800 eur a majetko zámenníka číslo 2 znalecký posudok číslo 2 to vypracovaný znalcom tým a tým hodnota pozemku 400 metrov korcových je toľko a toľko eur. No to som chcel, že 400 metrov krát 7,70. Stačí dopísať, ne, aby sme nemuseli. Sa rovná.
3780 kresiel. To sa jedná o tie budovy pána Perkeša, hej? Tento malý postup. Zamieňajúci 2 sa zavezuje, že predmet budúcej zámeny číslo 2 prejde do vlastníctva budúceho zamieňajúceho 1 a zároveň prehlasuje, že má záujem nadobudnúť do svojho výlučného vlastníctva predmet budúcej zámeny číslo 1. Po tretie, budúci zamieňajúci 1 sa zavezuje, že predmet budúcej zámeny číslo 1 prejde do vlastníctva budúceho zamieňajúceho 2 a zároveň prehlasuje, že má záujem nadobudnúť do svojho výlučného vlastníctva predmet budúcej zámeny číslo 2. Po štvrté, budúci zamieňajúci 2 sa zavezuje, že zaplatí príslušné poplatky súvisiace s vypracovaním geometrického plánu na predmet budúcej zámeny číslo 2. Aby sme mohli pamiatkový úrad riešiť. To znamená, sme sa dohodli s pánom. Je splnomocnený presunom ako stavebníka na podanie žiadosti o vydanie rozhodnutia. Viete, lebo na pamiatkový úrad môže podávať len vlastník alebo splnomocnený zástupca vlastníka. Tak momentálne vlastník... Ale čo ešte... sa píše, že do 15.1. sa podpíše tá ostrá zámena zmeniť. Ale... To znamená, že do 11.1. sa podpíše vlastník? Nie, 11.1. to, že ja udelím. To je... Aby mohli pripraviť projekt, teda... To je len podanie žiadosti, že nás plnomocní pán Kerekeš, len na jedno stanovisko, respektíve rozhodnutie pamiatkového úradu, nič viac. To ešte nie je proces odstránenia stavby na stavebnom úrade. Ale vy to beriete na vedomie, kvázi vy sa stanete majiteľmi nehnuteľnosti, musíte vedieť, že už to bolo podané a vy sa zavezujete odstrániť tú stavbu, teda súhlasíte odstránením stavby. A už ten proces bude začatý, to znamená, že musíte o tom vedieť, že, lebo tam uvádza sa, že nemôžete
pádom, keď toto urobíme, ako keby už nebola čistá, lebo už tam je ten úmysel toho odstránenia de jure. A musíte to brať na vedomie, že to je to v tej zmluve. Dobre hovorím? No, v podstate áno. Tak celá tá preambula je o tom, že to smeruje k niečomu. To znamená, že nejak to musí pokračovať. Aj pamiatkový úrad sa nám nevyjadrí zo dňa na deň. To znamená, potrebujeme tam tú legislatívnu časť. Tak aby ste to už tam mali vlastne. No áno, lebo keď hovorím, že vo februári musíme podať žiadosť na odstránenie stavieb, tak vlastne od pamiatkárov potrebujeme to stanovisko získať skôr. Ja len to sa pýtam, že v tom termíne 11.1. sa mi vnúci vidno, čo je momentálne pán Kerekeš udelil proste podaže rozhodnutie examene úpravy proste tým búrením a ešte v následne bude prebiehať ten vklad do katastra do 21. a potom keď prebehne ten vklad do katastra, tak v čase trvania toho procesu sa stane vlastne zamienujúci dva vlastníkom. Katastrálne konanie treba počítať minimálne mesiac. To znamená, keď vklad do katastra sa podá 20. tak to bude prebiehať mesiac. To znamená, že až vo februári niekedy sa možno obec stane vlastníkom tých stavieb, takže tak skoro nebude mať súhlas od obce ako vlastníka, lebo jednoducho ešte nebude vlastníkom. To katastrálne konanie jedine, že by ste podali zrýchlené. Nebude to znamenať problém, že udeli súhlas takto vám poviem, oni sa nebudú vyjadrovať ako len pre toho konkrétneho vlastníka, oni sa vyjadrujú k zámeru úpravy nehnuteľnosti. Či tá nehnuteľnosť zmení o týždeň vlastníka, nie je dôležité. Dôležité je ten zámer úpravy. Áno. Nie, nič. Nie, to len ide o to podanie žiadosti. My nemôžeme podať, lebo nemáme na to oprávnenie. Ide o to, zámer úpravy nehnuteľnosti bude zatiaľ len to zbúranie stavieb. Iná nepotrebujeme momentálne. Nedávam súhlas k fyzickému zbúraniu stavby. Dávam súhlas k vypracovaniu zámeru. Pre zámer úpravy. To vy musíte udeliť potom, keď budete mať mŕvečku spovedná, teda budete mať zapísané katastre majiteľa, do dvoch či do troch zase budete povinni vydať. Tam už v podstate ani nemusí byť súhlas, tam stačí nás splnomocniť ako obec, ako vlastník tých stánkov, splnomocniť Slovenské národné múzeum na podanie žiadosti na odstránenie. A my dáme žiadosť na stavebný úrad, tým prebehne potom to konanie, stavebné konanie a bude stavba odstránená vlastne rozhodnutím a potom samozrejme vkladom do katastra. Zmluvné strany vyhlasujú, že ku dňu uzavretia tejto zmluvy na nehnuteľnostiach nie sú žiadne práva tretích osôb, ktoré by obmedzovali vlastníka v jeho držbe a riadnom užívaní okrem tých práv, ktoré v okamihu uzavretia tejto zmluvy sú uvedené na listoch vlastníctva, na ktorých sú nehnuteľnosti zapísané. A po štvrté, zmluvné strany sú si vedomé toho, že v prípade, ak v rozpore so zmluvným dojednaním obsiahnutý v tomto článku zmluvy prevedú predmet budúcej zámeny alebo jeho čas na tretiu
takýto úkon v rozpore s dobrými mravmi, s následkami jeho absolútnej neplatnosti podľa paragrafu 39 občianskeho zákonníka. Článok 4. Záverečné ustanovenia. Neoddeliteľnou súčasťou tejto zmluvy sú nasledovné dokumenty, ktoré tvoria jednotlivé prílohy tejto zmluvy, a to uznesenie obecného zastupiteľstva o schválení uzavretia zmluvy o budúcej zámennej zmluve a zmluvy o zámennej zmluvy k nehnuteľnostiam. Že teraz my toto môžeme schváliť? Alebo až tu odtú? Neviem, ako príjmete uznesenie, viete? Tú prílohu ja som tam nedávala, to neviem, či pán Kerek, že ja som toto ja som vám to nemazala z toho. Toto, že teraz to je na vás. Či to máme dnes o schválení uzavretia zmluvy o budúcej, on píše zmluvy o budúcej zámenej zmluve a zmluvy o zámenej zmluvy nehnuteľnostiam obce, ale že to je, aké by ste dve naraz neschvalovali, nie? Jedno tam treba asi jedno vynechať. Lebo o schválení uzavretia zmluvy o budúcej zámenej zmluve a potom tam je a zmluvy o zámenej zmluvy. To neviem, kto tam dal, to ja som ako toto. Stačí o zámenej zmluve, stačí o zámenej zmluve. Ale dneska by sme mohli schváliť o budúcej zámennej zmluve a potom dáme zámenu schváliť. Takže to je dobré podľa mňa. Nie som právne. Čiže vo budú vlastne pauzy, peuzy, srnota. No jasná. To je bežná územnoplánovacia informácia, ktorú vydáva bežne orgán územného plánovania, teda obec. Normálne funkčné využitie pozemku by malo byť deklarované obcom. Ale teda stanovisko, ktoré rozhodnutie pamiatkového úradu je súčasťou vašho územného plánu, súčasťou záväznej časti územného plánu. On sa musí mieť všetkými platnými predpismi. To je jasné, ale hovorím, že pán inžinier Kerek, že asi myslel túto prílohu, to je bežná územnoplánovacia informácia o funkčné využitie pozemku, ktoré umožňuje, že je to stavebný pozemok podľa územného plánu a tak ďalej, že čo je tam to funkčné využitie, že je možné postaviť takúto stavbu. Hej, že nie je primárne daná na bytovú výstavbu, ale je primárne daná na niečo iné. Všetci to vieme, ale možno, že to niekde bude potrebovať, aby niekto nemusel študovať územný plán, obce patrí k určitému dátumu, pretože tam to prehlásenie myslené, že samostatne ako príloha, a máte to tiež, ako že tejto zmluve vyznačené ako príloha. Nie je problém tam popísať práve, keď možno nezaváži na to.
prístup turistov a hostí k predmetnej nehnuteľnosti. D. Vyhlásenie SMM, že na základe platného záväzného stanoviska vydaného dňa 22.2020 Krajským pamiatkovým úradom v Košiciach, najmä s odkazom na časť odôvodnenia tohto záväzného stanoviska, v ktorom Krajský pamiatkový úrad konštatuje, že východne od predajných stánkov je vyčlenená rezervná plocha pre budúcu výstavu ďalšieho objektu občerstvenia a na základe právoplatného územného rozhodnutia vydaného obcov Krasnohorské potravie dňa 8.6.2020 číslo v dokumentácii obnova hradu Krásna Hôrka a revitalizácia bezprostredného okolia hradu, ktoré súčasťou bola celková situácia v prílohe, kde v tabulke plocha sektoru pamiatkovej ochrannej zóny číslo 6 deklaruje plošnú rezervu pre budúcu stavu 300 metrov štvorcových. SNM súčasne vyhlasuje, že v rámci urbanistického návrhu a projekčného spracovania počíta s plošnou rezervou pre spomínanú nehnuteľnosť. E. Vyhlásenie SNM o prístupení ku komplexnému schváleniu projektu pre stavebné povolenie k realizačnému projektu a následne výstavbe v zmysle platnej zmluvy o združení podpísanej medzi SNM a obcou Krasnohorskej potravie číslo zo dňa 24.5.2020 areálu pod hradom len za podmienky, že súčasťou schválenia a výstavby budú všetky pozemky definované v dokumentácii pre územné rozhodnutie. Obnovu hradu Krásna Hôrka a revitalizácia bezprostredného okolia hradu. Definované ako riešené územie za predpokladu vyčistenia územia od existujúcich stavieb a objektov. Na základe dodrženia tejto podmienky, že súčasťou projektu pre stavebné povolenie a realizáciu budúcej realizácia budú všetky pozemky definované v projekte BUR ako riešené územie, je pre vlastníka rezervnej plochy deklarovaný objem odberu energii a vody pre účel služieb občerstvenia s plochou do 300 m štvorcových a následná realizácia pripojovacích bodov inžinierských sietí a to. OA. Pitná voda, splašková kanalizácia, pripojenie nízkeho napätia, požiarná voda, pripravenosť, respektíve pripojenie pripojovacie vody budú umiestnené v šachte na hranici pozemkov KNC 387/28 ostatná plocha KU Krasnohorské potradie, ktorý vznikol odčlenením z pozemku, čo sme riešili na základe geologického plánu zo dňa 8.10.2020 overeného okresným úradom v novembri. Prehlásenie budúceho zamieniajúceho je jedna, že on alebo nástupnícka právnická osoba stavebník občerstvenia vyššieho štandardu na predmetnom pozemku najneskôr do uvedenia stavby obnova hradu Krásna Hôrka do prevádzky pre návštevníkov postaví a uvedie do prevádzky túto nehnuteľnosť, ak mu nebudú brániť technické dôvody. Voda, elektrika, kanalizácia. On alebo nástupnícka právnická osoba. Alebo právnická nástupnícka osoba, ktorú som písala v pripomienkach, nie je účastníkom tohto zmluvného vzťahu, tak teraz... To nie je účastníkom, to je prehlásenie.
pretože tam ste mali pojem, že do ukončenia rekonštrukcie. A to je veľmi, veľmi zavádzajúce, poviem vám kvôli čomu, lebo v prvej fáze robíme prvú etapu, teda chceme robiť podhradie a vlastne dolný stredný hrad. Horný hrad ešte nemáme ani projekčne doriešený, ešte sa tam výskumy riešia. To znamená, že ukončenie rekonštrukcie hradu, nevieme, ale hrad bude sprístupnený. To znamená, keď všetko pôjde podľa plánu, tak otvoríme dolný stredný hrad, respektíve bude, keď všetko užíva si povolenie a tak ďalej, takže hrad bude sprístupnený, ale nebude ukončená rekonštrukcia. Takže za to som to vypustila, to nebolo akože na schvál, ale jednoducho ťažko to deklarovať, že kedy. Jasné, my chceme deklarovať tiež, chceme sa vyhnúť obavám, hej, čo keď to prezámenie, čo keď to nepostavíme ako rada, čo že mali podmienky, nerobí nič, proste tomu tu je úmysel predísť tomu, hej, že naozaj sme pripravení to postaviť a sprevádzkovať do tej doby, kým sa najmä stríznú. Ale je tam to vydanie, prosím. Kvášku tam dá do prevádzky. Je tam to, užívacie povolenie, áno, to je to, keď my budeme radi, keď dostajeme užívacie povolenie, na druhý deň sa strihajú pásky, hej, takže to tu ako fakt nie je dôvod. Len hovorím, ťažko povedať, že ukončenie rekonštrukcie hradu. Dobre, hej, lebo toto tak. Ešte... Ja chápem, že momentálne je zameniajúcim ministrom dopravy pán Kolár, ale ten termín, že alebo nás právnická osoba je taký, jak to mám povedať, právne k ničomu nezáväzujúci a taký nešpecifický. Chápeš? Ale keď fyzická osoba to nebude stavať, tak ako to tam dá? Tak zrozumiem, ale tak... Ja sa vrátim k tomu, predkladu som bodu E. Vlastne tomu písmenu aj. Tam je napísané, že ktorý vznikol odčlením vlastne pozemku vlastne KNCT 87 zo dňa 8.10.2020 overeného okresným úradom zložňovaného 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 zložňovaného. To je geometrický plán, čo som pred chvíľkou hovorila. To je z toho trvalého trvaného prastu, že je vyňatých 2200 metrov štvorcových. To súvisí s vyňatím poľnohospodárskej pôdy toho trvalého trvaného prastu. To je ten pozemok, ktorý vlastne bude susediť s tým pozemkom, ktorý vyčlení pán Kerekeš. Tam je napísané, že právny zástupca.
súčinnosť pri prejednávaní predbežného súhlasu krajského pamiatkového úradu Košice s umiestnením stavby občerstvenia vyššieho štandardu na pozemku, na tej vlastne tzv. Rezervnej plochy, za predpokladu, že stavba občerstvenia vyššieho štandardu bude navrhnutá v súlade s územným plánom obce Krasnohorské Potravie teda. Plošné umiestnenie stavby musí byť výhradne v sektore 06, kde bude sprístupnená rezervná plocha vyčlenená. Funkcia stavby musí byť v súlade s rozhodnutím krajského pamiatkového úradu vydaným dňa 15.3.2011. To je rozhodnutie pán pamiatkového úradu Slovenskej republiky. Rozhodnutie o vyhlásení ochranného pásma nemateriálnych kultúrnych pamiatok pokoj hradu Krásna Horka. Odsek 2 objektu občianskeho tvár objektu občerstvenie vyššieho štandardu a jeho materiálové riešenie bude v súlade so záväzným stanoviskom krajského pamiatkového úradu vydaným dňa 20. februára 2020 krajským pamiatkovým úradom číslo to a to konkrétne časť odôvodenie strana 7 objekty SO 14 objektu občerstvenia súverbírov. Čiže myslím dobre, že všetky tie podmienky, ktoré by ste dostali vlastne sa musia týkať. Áno, lebo o tom bude aj tá zonálna štúdia, presne to súvisí jedno s druhým, takže. Po tretie, akékoľvek spory z tejto zmluvy budú riešené vzájomnou dohodou. Neúspech vzájomnej dohody bude riešený podľa pravidel o zmieroch a následne príslušným smerom. Pán doktor, toto je tak právne, hej? Ešte raz prečítam, že akékoľvek spory z tejto zmluvy budú riešené vzájomnou dohodou, neúspech vzájomnej dohody bude riešený podľa pravidiel o zmieroch a následne príslušným súdom. Taký je postup, hej? Tak viem, že nebolo aj tento plán. Po štvrté, akékoľvek zmeny a dodatky v tejto zmluve musia mať písomnú formu a musia byť odsúhlasené a podpísané všetkými zmluvnými stranami. Po piate, ak sa preukáže nemá to vybudené a zároveň odsúhlasené obecným zastupiteľstvom. Všetky zmluvné strany dávajú obecným zastupiteľstvom, ktorý nie je raz konal už današným krkom, tak sa pýtam, či tam nemá byť tak sa tým je proste vymenované, že áno, súhlas, odsúhlasené obecným zastupiteľstvom obce Krasnohorské. Ja sa ešte opravdu povedal, nekonal našim, preto neinformoval nás o jeho konaní tak. On môže vedľa som, že vyprával priamo správno predpisovaný, až obecným zastupiteľstvom sa chce takto a to môže tam vidieť. Je? Akékoľvek zmeny a dodatky v tejto zmluve musia mať písomnú formu, musia byť odsúhlasené a podpísané, odsúhlasené obecným zastupiteľstvom. A podpísané všetkým zvolenými stranami. Tak to je dobrá pokračuje, a odsúhlasené na obecným zákonom. No. Čiže videl som OZ a podpísané všetkými zvolenými stranami. Po piate, ak sa preukáže, že niektoré z ustanovení zmluvy alebo jeho časť je neplatné alebo neúčinné, táto neplatnosť alebo neúčinnosť nemá za následok neplatnosť alebo neúčinnosť ďalších ustanovení zmluvy alebo zostávajúcej časti dotknutého ustanovenia alebo samotnej zmluvy. V takomto prípade sa obe zmluvné strany zavezujú bez zbytočného odkladu nahradiť toto alebo takéto ustanovenie alebo jeho časti
bola prejavená v tejto zmluve slobodná, určitá, vážna, zrozumiteľná, nekonajú v tiesni ani na nápad, za nápadne nevýhodných podmienok, že sa s touto zmluvou oboznámili, jej obsahu porozumeli a na znak súhlasu s jej obsahom ju vlastnoručne podpisujú. Posledné, právne vzťahy, ktoré nie sú upravené v tejto zmluve, sa spravujú príslušnými ustanoveniami občianskeho zákonníka z nimi miestnosti predpisov. Po 8. Zmluva je vyhotovená štyroch rovnopisoch, z ktorých každý účastník tejto zmluvy prevezme 2 rovnopisy. Po 9. Zmluva nadobúda platnosť dňom jej podpísania oboma zmluvnými stranami a účinnosť dňom nasledujúcim po dni jej zverejnenia centrálnej registry zmluv vedenom úradom vlády Slovenskej republiky. Mimo by byť v tom poslednom článku, na tom bude článku odpovedané napísané, že túto zmluvu posudzujeme a schvalujeme z dôvodu odhodného sa toho zatiaľ. Primer sa nepočul. Lebo je to povedené, ktoré nám povedali, čítali, že ešte aj pripomínkovala, že na základe znaleckých posudkov by mali. Ale možno to uviesť, že na základe osoby tam uvedela. To je niečo iné, že znaleckých posudkov by mali. Celá zmluva, že sa neposudzuje z dôvodného osobného zrateľa, že sa tak nepostupuje pri schvaľovaní, aby teda vyvesli na základe. To môže tam byť uvedená tá pravda, že sa posudzuje na základe osobného. Thank you.
Môžem sa spýtať, prečo tam figuruje Slovenské národné múzeum? Lebo bola, s pánom Kunom sme riešili poslednú verziu niekedy pred pol rokom. Slovenské národné múzeum tam nemôže byť ako tretia strana. Ja som si vyplačala ten národný múzeum, ktorý prišiel, ale oni ho majú teda ženy. Nemajú. Ja viem, veď bola tá posledná verzia, bola, hej. To my sme s pánom Kunom, teda Štefanom, a to bolo povedali, to bolo dohodnuté. To je tá len, asi majú tú starú verziu. A Štefanom Kunom. Poprvé.
vy ste nemali pravdu spáli, v mojom prípade, že opäť spáli zámenu pozemkov s podmienkami, ktoré sú uvedené v simule, lebo ten fakt zámeny mi tam trošku chýba. Takže obecné zastupiteľstvo schvaľuje podmienky zmluvy o uzatvorení budúcej zámennej zmluvy. Má niekto nejaký iný návrh? Keď v jednom budeme hlasovať, tam tiež ten problém. Prosím? Že keď v jednom budeme hlasovať, tam takisto. Je to po dve uznesenie, po dve jedno. Tam dve uznesenie. Môžeme zvlášť, urobme zvlášť uznesenie. Ja sa nepýtam. Urobme zvlášť uznesenie. Takže prečítam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje výmenu člena Rómskej komisie pána doktora Juraja Žigu za inžiniera Mariana Freibolta. Dávam hlas, kto je za. Nie, niekto proti.
starých členov na byty na... Spísala som. SMS. Je stále termín. Zato treba to uzavrieť dotedy. Prosím? Že ovejenie môže na nás, keby nie. Či
Aj keď, no, verím, že to je podpísanie týchto budúcich zmluv, že je nejaká záruka. To znamená, že tie termíny sa dodržia. Toto je pre nás. Prosím? Áno, to je, tam to máte do centrálnom registri. Neviem, že ako budú fungovať úrady, no ale do našej strany nespravila. Dohodne sa reším, to je to, že
je dosť, je to o ničom, tie